počnúť dnešným stretnutím vám v tomto čase budeme v budúcnosti prinášať v spolupráci s partnerským krasotočujacím športovým klubom Slovan Bratislava mini exhibičné jazdy našich mladých krasotočujacích nádejí. Kážka Slovan Bratislava, možno je to možno neoslávy, už konec celý mesiac, presne 14. decembra, úctyhodný 140 rokov svojej existencie. Klub preslávaný veľké mená ako Karol Tudy, Ubrej Petel, Josef Sabovčík, ale aj trenér z TSA, Jan Bauer, Kluda Mokra, Agnesa Božilová alebo Ľudmila Vojtovičová. Dnes si vám dovolíme predstaviť mladú sympatickú 7-ročnú Lauru Ohnackú z kategórie Mladšie nádeje. To je ona potlesk. Určite sa zaslúži. A nie len preto, že je nádherná, ale aj preto, že si mal získať už druhé miesto na turnaji ISA 2011 a zúčastnila sa na medzinárodnej OMS Trophy v Paríži. Jazdiť bude na boku od skladateľa Darta Kempferta Swimming Safari.